Ahojky! V minulom videu sme si ukazovali, že maľujem nádherné hodvábne šatky a máme takýto rozmer, ktorý je 45 cm na 180 cm, ale mám tu aj takéto väčšie šatky, ktoré vám dneska chcem ukázať. Takéto prekrásne a to je myslím, že 90 na 180 cm a je to super, pretože robím z toho šatko sukňu. Zase tu máme šnúrku alebo stužku, ktorú môžeme použiť ako sukňu. Minule som ukazovala, že ako to môžeme použiť na pláži, ale my si môžeme aj takéto klasické šaty krásne osviežiť touto nádhernou šatkou. Môžeme si zaviazať aj to, takú krásnu sukňu, keď máme nejaké jednoduché šaty. Toto máme ako vrchnú sukňu, to si to pekne nariasíme, hodí sa to na každú postavu a môžeme si ju nechať takto, že iba po bokoch. Alebo si ju môžeme dať normálne klasickú sukňu. Vidíme, že máme zrazu nádherné šaty. Taká makovienka. No a takisto ju môžeme použiť ako takú pelerinku, čo si ju takto zaviazať. Samozrejme dá sa použiť aj klasická, veľmi príjemná, 100% hodvá. Nádherne vám okráši tvár. Môžeme ju použiť aj ako šatku na vlasy, aj ako také šaty. Si dáme takto stužku, aby nám to trhalo bez prsia. Môžeme k tomu použiť aj nejaký okrasok. A ešte v minulom videu som hovorila o tom, že ako môžeme poskladať hodvábnu šatku a samozrejme som vám to neukázala, takže aj takúto velikánsku hodvábnu šatku môžeme poskladať do malilinkej, ktorá sa sprace do každej kabelky a v tomto počasí, keď máme tu škodlivý vietor feng, alebo ste náchylní na šiu, krčnú chrbticu, že vám tuhne, tak určite potrebujete mať hodvábnu šatku vždycky so sebou. Doporučujem. Ako náhle začne fúkať vietor, tak iba ľahko rozbalíte tú šatku a máte i hneď ochránenú krčnú chrbticu. Čo je nezaplatené. Takže, keď si prajete hodvábnu šatku, kúkajte www.lenkasilniečková.sk a ak si prajete hodvábnu šatku podľa datumu narodenia, tak mi píšte správu info@lenkasilniečková.sk. Krásny dníček, ahoj!